ešte zakomplexovanejšia, ešte nerozhodnejšia. Raz, dva, tri. A ešte zaľúbenejšia. Fräulein stretla Freuboy. René Zellweger. Zdravím. Colin Firth. Myslím, že by si mala ísť na dámy. A Hugh Grant. Nechceš byť moja sprievodkyňa? Zamotajú hlavu aj vám. Čo sa týka Daniela Cleavera. Tvoj sexuálny život ma nezaujíma. Bridget Jonesová s rozumom v koncoch. V utorok o 20:25 na Pluske.